Dobrý deň, milí priatelia, milí stredoškoláci. Videjko zamerané na variácie bez opakovania a konkrétne riešenie týchto dvoch slovných úloh. O variáciách bez opakovania sa veci dozvieš v tomto výučbovom videu. Odkaz máš hore v karte. Mal by si samozrejme už vedieť, že variácie jedná sa o nejakú usporiadanú káticu, ktorá je vytvorená z n prvkov tak, že každý prvok sa v tej kátici vyskytuje najviac raz. Usporiadaná znamená, že mi záleží na poradí, kática je to nejaká dvojica, trojica, štvorica a tak ďalej. To znamená to, koľko miest máš obsadiť. S n prvkov znamená, koľko prvkov máme celkovo k dispozícii. No a tie prvky sa nemôžu opakovať. V úlohe číslo 1 mám otázku zameranú na to, že koľko štvorciferných čísel s rôznymi ciframi, hej, s rôznymi, jasné, že sa nemôžu teda opakovať. Čísel, jasné, že mi bude záležať na poradí, pretože číslo 1, 2, 3 a 3, 2, 1 síce je trojciferné, ale zložené z tých istých číslic, ale je to predsa iné číslo. Viem vytvoriť z takýchto číslic 1 až 8. Tak viem, že sa bude jednať o variácie k tej triedy s n prvkov. Určite. Tak, ja si z toho potrebujem teraz vytvoriť niečo konkrétne. K tá trieda. Koľko miest mám obsadiť? No majú to byť predsa štvorciferné čísla. Čiže sa bude jednať o variácie 4. triedy. No a vidím, že mám k dispozícii 8 čísel, čiže z 8 prvkov rovná sa a ten počet, ten súčin, ktorý tu budem písať veľmi jednoducho. Začínam tým číslom, ktoré mám v zátvorke, čiže 8, postupne ho zmenšujem ho o ďalšie prirodzené čísla tak, že počet činiteľov, ktoré tu budem mať, sa rovná číselku, ktoré máš túto na tej triede. Čiže budem tu mať 4 činiteľe, 8 krát 7 krát 6 krát 5 rovná sa. To už môžem dať do kalkulačky, hej, nad týmto sa na strednej škole nebudeme nejako extra trápiť a vyšlo by nám 1680 čísel, ktoré viem takto vytvoriť. A odporúčam, nezabudni na odpoveď, hej, lebo mohlo by si stratiť zbytočne nejaký polbod za to, že by si nemal odpoveď. Jednoducho, vytvorím 1680 čísel, žiadne caviky s tým. Záleží na poradí, jasné, hej, to som hovoril. Úloha 2. Na futbalový turnaj sa prihlásilo 14 tímov. Koľko možností obsadenia medailových pozícií existuje? Záleží mi na poradí? No asi áno, keď skončíš na prvom alebo na 14. mieste, tak je to rozdiel. Čiže opäť budeme tvoriť nejaké variácie k tej triedy s n prvkov. Konkrétne variácie. Koľkej triedy? Ja tu mám obsadenie medailových pozícií. Aké poznáš medaile? No také klasické, že zlato, striebro a bronz. Takže určite tu budem mať variácie 3. triedy a samozrejme zo všetkých 14 tímov. Čiže takto by som to zapísal a podobne ako som riešil tu. Dám si pozor, mám odlišnú triedu. Začínam 14, postupne zmenšujem a počet činiteľov sa rovná triede. Čiže máme tam 3 činiteľa, čiže 14 krát 13 krát 12 je 2184 možných poradí alebo možností, ako môže tých 14 tímov obsadiť medailovú pozíciu. Sice som to nepísal do toho zadania, že každá tá pozícia je obsadená práve jedným tímom, lebo niektorí by frflali, že pán Štela, ale však môžu byť aj dve prvé miesta, nie? Ale tak asi nie, hej, pokiaľ sa jedná o nejaký turnaj, dajme tomu, že by sa to hralo ešte aj systémom, že finále, semifinále a tak ďalej. Tak, jednoducho, takýto počet možností môže byť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Videjko stručné, ale myslím si, že v rámci nejakej ukážky, aby si zvládol riešiť aj tie ťažšie príklady na variácie, tak potrebuješ mať na 100% zvládnuté tie ľahšie. Tie ťažšie budú vtedy, pokiaľ sa mi v týchto číslach bude vyskytovať aj nula. V čom budú ťažšie? Ukážeme si v ďalšom videu, ale taká upútavka. Kde nemôže byť nula, keď tvoríš nejaké čísla? Na to si odpovieš určite sám a ja na to odpoviem zase v ďalšom videu. Ak nechceš, aby ti uniklo, klikni na odber a vidíme sa. Ahojte!